Som tu zas. Minule som slúbil zbernicu LIN. Od analogového snímača úplne z prostého sme sa dostali po analogový snímač inteligentnejší, až po jednoduchú komunikáciu s zbernicou SEND s aktuátormi. SEND je pomerne rýchla zbernica, aj tie analogové odozvy sú pomerne rýchle. Niekedy rýchlosť nie je podstatná, ale sú podstatné dáta, viacej dát, prípadne chcem mať na jednom vedení viacej zariadení. Na to je zbernica CAN, alebo keď potrebujem lacnejšiu alternatívu a nepotrebujem až tak veľkú rýchlosť a robustnosť, ako má CAN, tak vznikla zbernica LIN. Mám tu zase nejaký aktuátor pripojený 3 drôtmi, ktorý je už pomerne inteligentný, pretože po tých 3 vodičoch tam ide jednak napájanie a jednak tam ide aj digitálna informácia smerom tam, aj naspäť, do jakej polohy sa mi má dostať. Konkrétne toto bude nejaký aktuátor klimatizačnej jednotky alebo niečo, čo nie je kritické na čas, kde to, že prepnem si fúkaj mi hore, fúkaj mi doprava, doľava, nie je také podstatné, ako rýchlo on sa udeje. Myslím tak, že keby to trvalo 10 minút, tak mi to vadí, ale rozprávame sa o milisekundových časoch alebo desiatkách milisekúnd, takže tam oneskorenie zbernice nehrá úlohu. Na osciloskope mám zachytenú informáciu živú, ktorá z neho ide. A konkrétne je to LIN frame 1. A ako som povedal, minule sa mi nepáčilo, že zbernica SEND nemala pekný pravouhlý signál. Tu na priline je ten signál pekný, taký by som povedal skoro až učebnicový. Musím pozrieť, myslím, že teraz tam nemám zapnuté ani filtrovanie. Že toto je bez filtrovania. Áno, filtrovanie je vypnuté, takže bez filtrovania mám pekný signál. Mám tu zachytený jeden frame a nemám ho dekodovaný, lebo mám málo dát. Keď si dám viacej frameov, dáta mi už nabehnú. Mám aj dekodovanie zapnuté. Konkrétne v tomto prípade mám zapnuté 2 framey z toho aktuátora, lebo on v podstate ako keby potreboval posielať 2 framey alebo minimálne jeden. Kvôli bezpečnosti je to väčšinou robené tak, že zariadenie dostane napájanie z batérie pri naštartovaní auta a keď do nejakého času nedostane informáciu z riadiaceho počítača, tak ide do bezpečnej polohy. Napríklad keby som to mal nejaké klimatizačné výduchy alebo ventilátor chladiča vpredu, tak automaticky by mi začal chladiť, aj keby počítač nepovedal koľko, to je kvôli tomu, že ak by tam bol nejaký problém na zbernici, na kábli, ten ventilátor sa mi roztočí a auto je stále do istej miery pojazdné. Tak preto všetky tie veci majú nejakú bezpečnú polohu. No a na to, aby som mu povedal, že áno, žiješ, prípadne zinicializuj sa, musí tam minimálne jeden linový frame prichádzať. A teraz som použil slovo, že linový frame. Čo je to frame? Je to v preklade rámec, je to balík dát. Framing je bežný pojem, ktorý sa používa pri posielaní dát zbernicami. No a jeden frame je jeden balík, tak ako mi ho LIN štandard definuje a mám tam 8 bajtov užitočných dát. To, ako vyzerá LIN frame a koľko LIN frameov mi každé zariadenie je schopné akceptovať alebo ako komunikuje, k tomu hovorí tzv. LDF súbor, ktorý mi popisuje komunikáciu, ako má vlastne prebiehať v aute. Pri LIN zbernici je to vždy tak, že mám jedno zariadenie master, ktoré ovláda viacero slave zariadení, ktoré počúvajú. Čiže ten master je väčšinou riadiaci počítač a slave budú jednotlivé aktuátory alebo nejaké meracie zariadenia alebo čo už v aute potrebujem. Keby som si to predstavil tak, že napríklad klima jednotku mám, tak budem tam mať viacej aktuátorov, ktoré mi hýbu klapky. Jedna klapka bude tá, ktorá je pre vodiča, na nohy, na okno a v strede to budú jedna polohy, potom tam mám rovnakú klapku, bude mať spolujazdec, možno ďalšie 2-3 klapky pre jednotlivé výduchy, doprava, doľava. Toto by bolo pre mňa, alebo toto je pre mňa zaujímavé mať zavesené na jednom vedení, pretože šetrí mi to kabeláž a zjednodušuje mi to konštrukciu toho vozidla. Takže v tom prípade by bol riadiaci počítač master, mal by viacej slaveov. Na začiatku by si ich všetkých opingal, sa tomu hovorí, proste poslal im každému LIN frame, aby sa ozval, každý slave sa ozve, ten master povie áno, mám mať toľkoto slaveov, toľkoto aktuátorov je na tej zbernici, toľkoto aktuátorov sa mi ozvalo, čiže všetko je v poriadku. No a potom každú chvíľku musí tomu slaveu poslať nejakú informáciu, ktoré sa hovorí väčšinou control frame, či mu jednak oznamuje, že áno, komunikujem s tebou, ja žijem, takže ty sa správaj tak, jak maj, aj choď do nejakej polohy. A keď mu túto informáciu prestane posielať, ten aktuátor by mal prejsť automaticky do nejakej bezpečnej polohy. Tak preto minimálne tento jeden frame
musí chodiť stále od mastera. Teraz mám jedného mastera, jedno slave zariadenie, čiže jeden master, jeden slave, takže minimálne jeden paket tam musí chodiť, alebo jeden linový frame. Tu mi ešte o sebe hovorí o polohe svojej a nejakých ďalších stavových informáciách, takže mám preto dva framey. Jedným master hovorí, prikazuje, buď na tejto polohe, alebo choď do tejto polohy. Druhým frameom mi odpovedá to zariadenie, slave, a dáva mi informáciu o svojom stave. Čo z toho posiela master, z tých dát, a čo posiela slave, to dokážem vidieť aj analogovo veľmi dobre na osciloskope. Keď sa pozriem na signál bližšie, keď si to napríklad zastavím a vytiahol by som si tu na kurzor na túto líniu, čo je nízka úroveň napätia, tak vidím, že tu na tento frame všetko mám zarovnané dolu. Tu nám to sedí a potom idem na druhý frame a tu vidím, že 0 ako keby sa mi posunula. Tento prvý frame, to je control frame, mal by som ho tu aj vidieť, to bude 2C, ktorým posielam informáciu, tu je to vidieť, že odpoveď je tu na AD, čiže je spravený END63, aby sa niektoré bity vynulovali. Takže toto je môj riadiaci frame a toto je frame, ktorý mi odpovedá zariadenie. A vidím, že keď vysiela len jedno zariadenie, tak mi to do nuly, nejde mi to úplne do nuly, je tu určité napätie okolo 1 V a tu som odvysielal len začiatok frameu a dáta mi už doplnilo druhé zariadenie, čiže ten slave, a vidím, že ten slave má inak spravené tranzistor, ktorý spína signál do nuly, tak má tam nižší úbytok, takže úroveň napätia nízka je nižšia ako pri tom, keď mi to robí ten master alebo zariadenie, ktoré robí mastera. Tu krásne vidím, ako je vlastne rozdelená len zbernica, ako pracuje, že buď mám celý balík alebo celý frame mi odvysiela jedno zariadenie, alebo master odvysiela, že len očakávam od teba dáta a slave do toho balíku doplní svoju odpoveď. Čiže vždy to inicializuje master a slave doplňa do toho balíku odpoveď, či master robí aj také zabezpečenie, aby sa nestalo to, že sa zariadenia na zbernici pohádajú, že začne ich vysielať viacej. Takto master ako keby riadi, ktorý slave začne vysielať, tým, že pošle mu ten začiatok frameu a slave mu doplní dáta. Tu pekne to vidím podľa tej spodnej úrovni. Toto bol začiatok frameu, ktorý odvysielal master a slave doplnil tieto dáta. Aby bola zabezpečená bezpečnosť tej zbernice, tak každý frame, každý balík má na konci ešte nejaký paritný byte, ktorým sa zráta parita a potvrdzuje sa, že tá správa prišla v poriadku. Tu vidím nejaké dáta, ktoré chodia a to, aké dáta tam majú ísť, áno, vidím frame, číslo frameu, podľa toho, aká je odpoveď, vidím, že C na konci, takže 2C je status frame, 2D je control frame, toto poslal master, nejakú hodnotu, týmto odpovedal slave. Konkrétny obsah dát sa môže líšiť od každého frame od frameu, takže tam to mi presne definuje LDF súbor, čo ja mám poslať, čím mi slave odpovie. A zbernica ako taká, alebo protokol zbernice, štandard zbernice popisuje niektoré framey, ktoré sú ako keby vyhradené. Od 3C sú diagnostické framey, kde prebieha len diagnostika a tam sú zase preddefinované správy, ktoré ja pošlem a ktoré dostanem ako diagnostické odpovede od tých zariadení. Z tohto priebehu na osciloskope dokážem aj veľmi jednoducho si pozrieť, aký je takt tej zbernice, ako to funguje. A väčšinou mi LDF súbor povie, že napríklad takt zbernice je 200 milisekúnd. A ja keď sa pozriem, že koľko má jeden frame, keby som si takto vytiahol kurzory, odtiaľ to, dajme tomu sem, tak jeden frame vychádza na nejakých 6,5 milisekundy. Takt tej zbernice býva okolo 200 milisekúnd, čiže za 200 milisekúnd ten master pošle všetkých slaveov a dostane informácie. Musím tam mať nejaké časy medzi frameami, aby som mal priestor na jitter. Čiže keď mám 6,5 na jeden frame, 6,5 milisekundy na jeden frame, tak to vychádza približne 10 milisekúnd
na jeden balík dát na jedno zariadenie. Keď mám komunikačné okno 200 milisekúnd, viem poslať 20 balíkov dát za jedno komunikačné okno, že viem obslúžiť teoreticky 20 zariadení. Keby som potreboval mať na jednej zbernici viacej zariadení, 30, 40, tak by som musel predĺžiť toto okno, v ktorom odvysielam, aby som ich všetky vedel obslúžiť. Alebo by som mohol mať aj kratšie okno, dajme tomu 100 milisekúnd, ale v rámci jedného okna by som neobsluhoval alebo nekomunikoval so všetkými zariadeniami na zbernici. A takisto tá zbernica nemá neobmedzený počet slaveov. Je to definované priamo v štandarde, že koľko slaveov môže byť. Nepamätám si teraz, či to je 16 alebo 32 na jednej vetve zbernice. Podľa tej implementácie a tým, že je to zbernica s pevnou dĺžkou dát, tam už je vidno, že pri návrhu sa bral zreteľ na to, aby aj implementácia bola jednoduchšia, aby to bolo lacnejšie, pretože ak by som mal dáta rôznych dĺžok, jednotlivé framey by mali rôznu dĺžku dát, tak by to znamenalo, že každý frame môže trvať iný čas a ťažko by som zrátaval a predikoval, koľko frameov viem odvysielať v jednom časovom okne. Preto keď chcem mať jednoduchší návrh, tak si zadefinujem, že dobre budem mať stabilný počet dát v každom frame a nemusím to potom komplikovať nejakým ďalším zrátavaním a tá implementácia je jednoduchšia. Preto vlastne Lean prišlo aj ako lacnejšia varianta ku CAN zbernici. Pozerám sa na Lean zbernicu špeciálne s osciloskopom aj z toho dôvodu, jednak aby som vám ukázal, ako to prebieha, ako vyzerá ten signál, ale aj z toho dôvodu, že pokiaľ hľadám nejakú chybu, môžem mať nejaký Lean komunikátor. Keď je všetko v poriadku, z toho komunikátora si viem odchytiť dáta a pokiaľ komunikácia prebieha v poriadku, Lean komunikátor je veľmi užitočné zariadenie na to, aby mi povedalo, čo sa vo vozidle deje alebo prečo to neprebieha korektne. Niekedy sa môže stať v servise napríklad, že vymenili aktuátor, dali tam inak nastavený a už nesedia čísla frameov, na ktoré má reagovať a môže sa stať, že áno, prišiel som s nejakou poruchou do servisu, zistili, aktuátor je vadný, vymenili ho a stále sa to nerozbehne, stále to vykazuje nejaké chyby, takže vtedy by som sa na to mohol pozrieť Lean komunikátorom a pozrieť sa na jednotlivé framey a na dáta, ktoré tam idú, či všetko je v poriadku. Ak by bolo toto v poriadku, tak hľadám niekde inde. To, že kde budem hľadať, o tom mi povie osciloskop. Keď mi osciloskop povie a prípadne tak, ako tu nám Pico umožňuje dekodovať zbernicu a vidím tie dáta sú v poriadku, tak ďalší krok bude Lean komunikátor. Ak mi Pico na začiatku povie, že aha, dáta sú nejaké zarušené, vypadávajú tu, alebo nesedí časovanie, alebo prípadne by som videl, že odvysiela jedno zariadenie balík dát a druhé sa mu snaží do toho rozprávať niekedy uprostred, tak to už mi väčšinou Lean komunikátor nepovie, pretože mu prídu nekorektné dáta a on nevie odkiaľ. Na to potrebujem osciloskop. To je ten rozdiel úrovne, na ktorú sa pozerám, podľa toho, aká chyba na vozidle je. Pokiaľ komunikácia prebieha v poriadku a je chyba na logickej úrovni, tam nastupuje Lean komunikátor. Pokiaľ tá fyzická vrstva komunikácie nie je úplne v poriadku, tam potrebujem osciloskop a fyzicky sa pozrieť na ten signál, ako prebieha. Ďakujem a dovidenia.